Vitaj na konci týždňa. Je nedeľa. Aj dnes na nás svieti slnko. Môžeš sa pomaly dostať do príjemnej polohy. Je skvelé, že si na toto nachádzaš čas. Čas na kontakt so sebou. Môže byť veľmi prospešné zastaviť sa, pozrieť sa dnu. Keď sa uložíš a už sa nepotrebuješ ošívať, začni sa sústrediť na svoj dých. Preskenuj svoje telo. Kde cítiš napätie? Uvoľni sa. Dopraj si fyzický oddych. Keď skenuješ svoj dých, aj svoje telo, môžeš sa pomaly presunúť aj na sken svojho duševného stavu, svojej nálady. Ako sa máš takto cez víkend, na konci týždňa? Pozoruješ svoje dýchanie. Pozoruješ svoje telo. Pozoruješ svoje emócie. Nemusíš nič napravovať. Len buď. Pozorovanie môžeš postupne premeniť na aktívne uvoľňovanie tela a prehlbovanie dýchu. Nádych. Výdych. Snažíš sa o čo najpomalší výdych. Aby sa tvoje dýchanie spomalilo, tvoje telo upokojilo a s nimi aj tvoja myseľ. Nepodliehaj panike, ak sa cítiš vyčerpane, alebo ak cítiš nejakú emóciu, ktorú veľmi nechceš. Dnes je čas na dobitie. Ako aktívne dýcháš, pomaly môžeš obrátiť pozornosť do seba. Pozri sa hlboko. Tu je pokoj.
Dnes je čas na spojenie sa s touto hĺbkou, so svojím vnútrom. Ako dýcháš, môžeš si pospomínať, čo sa udialo tento týždeň, za čo cítiš vďaku. Nájdi aspoň 3 takéto veci. Keď ich nájdeš a pocítiš vďačnosť, nastavíš sa na dobrú frekvenciu. Dostaneš toho ešte o mnoho viac, keď si uvedomíš, že to nie je samozrejmosť. Dýchaš. Pomaly upadáš do hĺbky pokoja. Možno vidíš nejakú farbu. Možno vidíš nejaký tvar. Možno počuješ biely šum. A je ti príjemne. Až sa rozhodneš vykročiť von zo svojho tela. Postavíš sa a vyjdeš von z priestoru, kde leží. Tvoja predstava ťa zavedie von z domu, von do susedstva. Vyjdeš von z dverí, poobzeráš sa a všimneš si, že stojíš na ulici, ktorú poznáš. Ale vyzerá ako si inak. Ako keby sa tvoje vedomie vrátilo do minulosti. Budov je tu menej, ak tam vôbec sú. Sú nízke a sú pekné. Všade je oveľa viac trávy, stromov, kvetov. Je vidieť viac oblohy. Je vidieť slnko. Jeho teplo cítiš na pokožke. Cítiš aj sladký, svieži vzduch. Nie je vôbec prehriaty. Je až trochu studený, keď zaveje vietor. No jeho chlad rýchlo odoženie teplo slnka. Ich výmena je pre teba veľmi príjemná. Tvoje uši sa tešia absolútne mäkkému tichu, ktoré vládne v uliciach. Nie sú tu žiadne autá, žiadne asfaltové cesty, ktoré by mohli byť preplnené. Je tu oveľa menej sivej, ak vôbec. Je tu najmä tráva a cestičky. Vidíš ľudí, ktorých poznáš. Združujú sa do jemných konverzácií v pozadí, do príjemných, pokojných aktivít. Sleduješ ich, ako spokojne trávia čas. Ako vyzerá tvoje susedstvo, tvoja ulica? Vidíš viac divočiny? Alebo viac fontán a kaviarní? Ako by vyzerala tvoja ulica podľa tvojich predstáv?
Ako by vyzerala tvoja ulica v tej najzdravšej verzii, akú si vieš predstaviť? Tam sa teraz nachádzaš. Ako kráčaš, sem tam stretneš známych a zapojíš sa do jemných rozhovorov. Je úžasné, že tvoje ja tu môže byť absolútne samým sebou. Môžeš vystupovať autenticky. Cítiš tú bezpodmienečnú prijatosť. Koho stretávaš? Ako vyzerá vaša konverzácia? Rozhodneš sa ísť na miesto vo svojom okolí, na svojej ulici alebo trochu ďalej, kde sa ti dobre oddychuje. Keď prídeš na svoje miesto, aj ono vyzerá ako si krajšie. Potešíš sa. Posadíš sa alebo si ľahneš a rozjímaš. Sladký Vánok ťa osviežuje. Slnko ťa láskavo zohrieva. Postupne začneš zhlboka dýchať. Nadýchneš sa do brucha ako do balóna. A pomaly vydýchneš. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Inšpiruješ sa slnkom a tiež chceš pocítiť ukotvenosť vo svojom strede. Na chvíľku môže všetko krúžiť okolo teba. Aby sa tvoje bytie vycentrovalo. Postupne sa nadýchneš a vydýchneš do všetkých strán. Nadýchneš sa zo slnečných lúčov do svojho stredu, do bodu niekde na hrudi, okolo pupku či bránice. A svoj svetelný výdych pošleš dolu, ďaleko do zeme. Nadýchneš sa lúčou a svoj výdych pošleš ako svetlo späť, hore až k slnku. Nadýchneš sa a svoj svetelný lúč výdychu pošleš rovno pred seba. Opäť sa nadýchneš zo slnka a
a svoj výdych pošleš ďaleko za seba. Lúč svetla vystrelí medzi tvojimi lopatkami. Nadýchneš sa a svoj výdych pošleš po pravej ruke, ďaleko doprava. Napokon sa nadýchneš a svoj výdych pošleš doľava. Svetelné lúče ťa pevne držia. Si v strede, pevne na mieste. Cítiš, že slnečné lúče pôsobia priaznivo na tvoje telo. Ak ťa počas týždňa stretli nejaké zdravotné ťažkosti, teraz ti je oveľa lepšie. Cítiš pohodu. A cítiš aj jasnosť vo svojej hlave. Keď vnímaš, aké je slnko blahodarné, chceš ho prijať ešte viac do svojho tela. Cítiš, ako slnečné lúče s nádychom opäť vchádzajú dovnútra teba, cez otvor nad tvojim pupkom. Až vydýchneš, aby slnečné lúče naplnili celé tvoje telo. Vdýchneš slnečné lúče a vydýchneš ich do seba. Nádych výdych. Nádych výdych. Nádych výdych. Až vyzeráš ako zo zlata. Tvoje telo nasalo lúče do seba a vyžaruje ich von. V tomto zlate sa skrýva vitalita, kreativita, sila a úspech. Napĺňajú tvoju dušu a telo. Cítiš pulzovanie života a zároveň pokoj. Tieto dva pocity sa nevylučujú. Užívaš si ich. Svietiš na zlato. Ako svietiš a cítiš život vo svojich žilách, svetlo vytláča von tvoje strachy. Aký je to pocit? Zrazu vidíš, že to, čoho sa bojíš, je bezpredmetné, neexistujúce. Strach, ktorý z teba odchádza, bol vymyslený a ty si teraz nad ním.
Vieš, že počas dní ho pravdepodobne znovu pocítiš. Ale teraz máš silu a budeš mať silu. Aj potom si uvedomiť, že je vymyslený. Ako svietíš, vidíš sa zdravo. Vchádzaš do podstaty svojej bytosti. Uvedomuješ si, že máš hodnotu, že máš právo tu byť. Vieš, že tu máš robiť to, čo v hĺbke cítiš. Poznáš to podľa toho, že pritom cítiš nespochybniteľný zmysel a ľahkosť. Vieš, že to stačí. Nemusíš pritom nikomu nič dokazovať, ani sebe. Máš silu tvoriť tento život. Slnečné rozsvietenie ti poskytuje nabitie na nasledujúci týždeň. Svetlo v tebe ostane. Budeš ho nosiť so sebou. Teraz na slnku, na svojom obľúbenom mieste, zbieraš energiu a robíš zásoby. Zvnútra teba svieti svetlo von. A ako z teba svietia slnečné lúče, odchádzajú strach a neistoty. Začneš púšťať aj ďalšie nánosy nazbierané počas týždňa. Ako keby to bola slnečná sprcha. Sedíš či ležíš a vchádzaš do reflexie. Čo sa počas týždňa nazbieralo? A čo už môžeš pustiť? Môžeš to urobiť teraz. Vyžiari sa to z teba von. Slnečné lúče to vytlačia. Zhlboka pritom dýchaš. Keď sa cítiš dostatočne čisto, jasno, nabito a vitálne, rozhodneš sa výjsť opäť do ulic a pridať sa k niekomu alebo ostať v samote a vykonávať aktivitu, ktorú zbožňuješ, pri ktorej sa cítiš radostne a slobodne, ktorá ti dáva endorfíny. Na ulici na to nájdeš všetkých potrebných ľudí. Alebo môžeš svoju aktivitu zdieľať len popri nich. Ak potrebuješ samotu, nájdeš si také miesto. Okolie poznáš, takže ideš kam potrebuješ.
Túto aktivitu možno môžeš vykonávať aj v žitom priestore. Môžeš tento deň využiť, ako potrebuješ. Pomaly si môžeš začať uvedomovať, kde sa nachádza tvoje telo a z ulice sa doň vrátiť. Môžeš opäť preskenovať svoje telo, svoje končatiny, trup, hlavu. Svoje dýchanie. A nakoniec sa ešte energizovať solárnym dýchaním, ktoré spočíva v plnom rýchlom nádychu a plnom rýchlom výdychu do brucha. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Toto dýchanie môžeš zopakovať kedykoľvek, keď sa potrebuješ energizovať. Môžeš si pritom predstavovať, ako do teba vstupujú slnečné lúče. Môžeš sa pomaly natiahnuť, pomrviť a plne bdieť. Nedeľa je tvoja. A dnes je dobrá nedeľa.